ľudia, takže zajtra idem na zápis na vysokú školu. Teším sa už, ale zároveň, neviem, mám také zmiešané pocity. No a takisto tu mám nejaké vecičky v kufri na internát. Zatiaľ iba také, že obliečky, proste nejaké hygienické potreby a nejaké malé šaty si tam prevezem. Ešte sa tam nejdem vzťahovať, ale iba si idem akože zarazírovať izbu, pozrieť sa, jak to tam vyzerá, no a tak. Takže ľudia, ubytovávam sa na internát. Tak toto mám svoje veci zatiaľ, si vybalím nejaké mini veci, tu mám výhľad. Takže donesla som si sa nejaké obliečky, nejaké prvé veci, no a ešte sa nebudem ubytovávať, ale v budúci týždeň. Takže ľudia, balím sa momentálne na intrak, dnes idem, no a zajtra mi začína škola. Takže pomaličky sa mi tu skriňa vyprázdňuje, no a tu mám nejaké veci, ktoré si už tam berem. A snažím sa tam nahádzať fakt, že akože dosť vecí, ale zase také, čo viem, že využijem. Takže je nedeľa a už som na internáte, došli sme sem asi nejak o 4:00, možno tak. Už som si sem donesla nejaké veci. Tuto si rozkladám už nejaké veci, práve si robím posteľ. A tu mám takto v skrini už nejaké veci. Takže asi si spravím posteľ, no a neviem, čo tu budem robiť, lebo spolu bývajúca ešte nedošla, takže neviem. Spravila som takú vec, že minule, keď som sem došla, tak som napísala, že ahoj, ja som Kika, vítam ťa. A ona mi na to odpísala, takže aspoň už viem, že niekto tu bude so mnou, no ale neviem ešte, že kedy má dojsť, lebo som sa s ňou vôbec nestretla. A to som tu bola už vlastne 2-krát a teraz som to akože 3-krát, ale ešte som sa s ňou nestretla, takže dúfam, že dojde už. No a nemám tu Wi-Fi, akože je tu Wi-Fi, ale musím si ju nejak, neviem, zakúpiť, alebo proste neviem čo vôbec, takže musím si to nejak akože vyriešiť, neviem ešte ako. Ľudia, je 19:39, no a momentálne tu strihám pre vás videjko. Stále tu nemám Wi-Fi, nevyriešila som to, ale my to tu máme tak vlastne, že sme v jednej bunke a sme 4, čiže chápete, sú tu 2 izby v jednej bunke. Máme spoločný záchod a kúpeľňu a jedna typka už vošla tam do svojej druhej izby a moja spolubývajúca stále nedošla. Neviem, čo sa deje. Dúfam, že príde ešte dnes a nie zajtra ráno. Zajtra o 10:00 mám otvorenie školského roka a potom podľa rozvrhu nemám asi žiadne hodiny. Nemám ešte spravený ten rozvrh akože nejak úplne fix, lebo ešte niektoré hodiny tam neviem proste dať a to sa treba dohodnúť individuálne. Chcela som si sem doniesť knihu, ale ja som zabudla, takže jediná záchrana je strihanie videa. A mám tu 3 videá. Ak sa budem nudiť, tak viem, čo budem robiť. Tak ľudia, vyzerá to tak, že moja spolubývajúca nedošla, takže neviem, možno príde zajtra ráno, dúfam. No a momentálne je okolo 10:30 a ja si tu dám ešte horálku a idem asi potom spať pomaly. Inak mám pocit, že aj tej druhej typke, čo je v druhej izbe, tak ani tej nedošla spolubývajúca, takže spolubývajúca, už neviem rozprávať, pardon. Toľko som toho zažila dnes nového, že preskúmala som Nitru, preskúmala som si tu veci, vybavila som, takže už bolí ma hlava extrémne a už pôjdem asi spať. Vidíme sa zajtra. Čaute. Ide sa ľudia. Skončilo mi otvorenie, no a trošku sa idem poprechádzať tuto vedľa nádhernej rieky Nitra. Kúpila som ešte nejaké rožky, nejaké neviem vecičky, no a veľmi sa mi to tu páči, idem na internát a potom dojde Dominik, takže yes, ešte mi donesie nejaké veci, takže trošku sa tu prechádzam. Dominko došiel. Pozerá tu môj vlog, ktorý ešte nie je hotový, ale za chvíľu bude. Pravdepodobne, keď vy budete pozerať toto video, tak toto už bude vonku. Presne tak. Momentálne sme si tu sadli do nádherného parku a toto papáme dobré jedlo. Ňam. Toto je veľmi dobré. Dobrú chuť. Dobrú chuť. A prečo má párok? Lebo to je hotdog. Ukáž. Milujem ten hotdog, párok. Vidíte? Hotdog fajnový. Tam je to zábradlie, tak asi podľa teba. Toto je čistá imobilita, ľudia, čistá imobilita. Je tu zábradlie, ako môžete vidieť, a on sa aj tak vleze. Prečo?
Ako ma vytiahol sem. Uznávam, že je to tu nádherné. Chill, že? Takže Domienko odišiel, no a ja idem na internát. Momentálne je útorok, no a mala som dnes za sebou prvé 2 hodiny a teraz mám chill, teraz je 2:30. Mala som kultúra a dejiny Veľkej Británie a Írska. A jedna z toho bola prednáška a druhý seminár. Na prednáške vlastne iba vysvetľovala nám pre prvákov nejaké tie proste základné veci a potom nám vysvetľovala už nejaké, akože učilo nejaké tie začiatky vlastne tej Veľkej Británie. A na seminári sme si rozdelili projekty a vlastne ja som v skupine s jednou dievčinou a budeme pracovať na projekte, na prezentácii. Potom som bola v Mlynoch a dala som si taký fajnový obedík, sweet chili. Mega dobré to je. Už som to mala 2-krát. Tie prednášky boli inak v angličtine, logicky, keď som šla študovať anglický jazyk. A ľudia reálne, ja proste nestíham natáčať, lebo toľko toho je v kuse, používam proste telefón na busy, pro MHDčko proste, pozerať si predmety, kde mám aký predmet, v akej miestnosti. Takže aspoň tento prvý týždeň je úplne akože chaos, by som povedala, hej, ale človek sa do toho dostane. Veľmi veľký zhon informácií som dostala dnes a toľko, čo som momentálne dnes, alebo možno za posledné 2 dní napešikovala, tak toľko som nenapešikovala za celé 2 týždne, 3 týždne, skoro mesiac, keď som ešte chodila na gymnázium. Včera ešte potom, ako odišiel Dominik, on odišiel asi okolo 6, tak ja som sa tu stretla s mojou bývalou spolužiačkou z gymnázia a sme najlepšie kamarátky. Takže s ňou som bola ešte s jej partiou, s jej priateľom proste vonku v nejakom, dať si proste nejaký drink alebo niečo také. Zajtra mám asi 4 alebo 5 hodín a začínam 7:30. Takže tak. 6:30 ráno. Takže je štvrtok, ja už mám po vyučovaní. Dnes bol najťažší deň, no netočila som nič, lebo proste upršané počasie, hnusné počasie, komu sa chce. Teraz si tu ešte prepisujem poznámky do počítača, no a dnes som mala všeobecnú a ontogenickú psychológiu, potom 2-krát teoretické základy pedagogiky a mala som mať spevácky zbor, lenže namiesto toho bola konferencia a my sme o tom nevedeli. Tak sme na nej chvíľu boli sme tam tak 15 minút a potom sme sa zobrali a odišli sme proste na kávu. Zajtra už pôjdem domov. Finally. Takže ľudia, ide sa naspäť domov do Komárna. Yes, poďme. Takže momentálne sme na konci videa. Ak sa vám video páčilo, určite dajte lajky, odbery, hlavne zvonček. O chvíľu sa blížime k 150 odoberateľom a bude ešte veľa takýchto videí, pretože teraz som začala vysokú školu, takže určite ešte budú nejaké videá.